Vyrábějící na východě Slovenska Měď denně zápasí s nájezdy zlodějů kovového odpadu z řad místních Romů. Vedení podniku hovoří dokonce o válce a žádá ministerstvo vnitra, aby zasáhlo. Areál Kovohút pripomína vojnovú zónu. Firma denne zápasí s nájazdmi zlodejov. Postavili betónový plot za 10 miliónov. Už sú v ňom diery. Chystajú sa zaviesť kamerový systém. Všetko márne. Nájazdy neprestávajú. My sme prakticky sa nacházíme ve válce. A my nemáme na toto proste naše vybavenie. Náš cíl, náš biznis je vyrábať měď. Rakúšania sa pokúšali Romov zamestnať. Vydržali dvaja. Peter Holický v Krompachoch prišiel o ilúziu, že pomôže dialóg. Desider Macko je jedným z mála obyvateľov osady, ktorí riadne pracujú. Podľa neho kradne najmä mládež. Peniaze z výkupu míňajú na alkohol, cigarety a drogy. Chod zakradnúť, jak nevieme. Niektoré to vedno boli, aj tu ešte sused to býval Poštiek. Tu býval, tu teraz predal dom. On už o všetkom tu vedel. Behne ich 15-20 cigánov vnúka do fabriky. Kamene začnú, na psoch majú také tyče s klincami. Niektorí ľudia sa boja chodiť aj do roboty, aj z našich strážnikov. Peter Holický tvrdí, dospelých už nezmeníme. Ak sa to má zmeniť, treba začať u detí. Podobný názor zastáva aj primátorka mesta. Tá sa však s nami odmietla stretnúť. Bojí sa, že negatívna reklama odplaší ďalších investorov. Musí tí deti zaintegrovať, musí mít možnosť nebo byť donúcení ukončiť školní vzdelání, mít nejaké vyučení. S krádežami však nemajú problém len v Kovohutách. Podobný problém riešili aj americké oceliárne v Košiciach a nedávno dokonca aj automobilka Kia v Žiline, ktorú rozkrádali jej vlastní zamestnanci. Ladislav Kerekeš, Česká televízia, Krompachy. Americké